Čaute YouTubáci a vítajte u ďalšej ochutnávky. Tentokrát budem ochutnávať, viac menej všetko ochutnávam to, čo som ešte nemal. Hej, a prvýkrát v živote idem ochutnať Prime. Keďže sú v Rakúsku dostupné iba 4 druhy, tak som si kúpil aj energetiaky, ktoré som v živote nemal. Je to 28 Black sa to volá. Ja vám to takto ukážem na kameru. 28 Black. Väčšina z vás Prime pozná. Potom mi môžete dole do komentárov napísať, ako vám chutí. No a ako vám chutil, no tak uvidíme ako mne. No nič, Pierko prišiel. Takže ideme sa na to pustiť. Dobre, ako vidíte, ja mám ešte stále Vianoce. No a ideme sa to naliať, som na to fakt zvedavý. Ináč tuto v Rakúsku stojí 4,99 ten Prime. Neviem ako to je u vás. Napíšte mi to, ako to je napríklad na Slovensku alebo v Čechách. Viem, že na Slovensku sa to niekde dá zohnať, nejaké predania alebo tak. No ale začneme energetiakom týmto. 20 Acia, energy drink Acia. Počkaj, tuto máme Limete Mild, dobre. Takže najprv ideme za nejaké Acia. Ty kokso, to je nejaké červenučké, no. Počkajte. Toto mi jak tie gumové medvedíky vonia, tie červené. Červené gumové medvedíky. Ak ste mali niekedy červené gumové medvedíky, tak presne tá vôňa. Neviem, povedal by som, že také malinové. Aj to chutí jak tie žele medvedíky. Tak to sú asi malinové, no. Ako veľmi dobre. Dobrá chuť. Dobre, ideme prvýkrát ochutnať Prime. Tento modrý. Neviem, či to mám zahrkať alebo nie. Budem rád ináč, keď aj zazdieľate toto video, dáte na to like. Dobre, to je nejaké modré. Tak to aby bolo na to vidno. Ako modré to není, teda modré, skôr biele, hej. Počkaj, čo mi to pripomína? Niečo mi to pripomína, sakra. Ale nejakú žuvačku. Ježiš, Pedro žuvačku mi to pripomína, Pedro. Oni sú aj normálne, ako tak klasické ako žuvačky, tie plátkové, bez nejakej, neviem či príchuť, ale boli iba kedysi iba jedna príchuť. Ale toto mi jak Pedro žuvačka, ešte sa myslím, že dá niekde zohnať, ale veľmi ťažko. Ale to je žuvačka mojho detstva. Neviem. A všetko mi teda ako, toto mi je jak gumové cukríky, či gumové medvedíky. Tento Prime, jak žuvačka mi to pripomína, počkaj. Myslím, že aj tak chutí. Ako nie je to zlé, ako... Neviem, ako není to zlé, ani to dobré, také normálne, no. Že ako nie som nejaký extra z toho nadšený, hej, akože... No ako... Dobre, toto máme ten 28 Black Limete Mild. Limete Mild. Toto mi
mi pripomína mojito. Mojito, no, normálne. Limetka a meta. Ty kokso, ono to aj tak chutí, jak mojito. Mojito. Olé. Tak neviem, ale tento si asi budem kupovať na leto. Že nemusíte miešať pracne ako limetke metu a všetko. Sice ako je to lepšie, hej, ako keď si to spravíte čerstvé. Ale fakt, chutí jak mojito. Dobre, ideme na tento červeno-bielo modrý prime. Sa mi začína aj grgať. Tak si to nalejeme. To je všetko jednej farby. Toto mohli dať aspoň modré, toto mohli dať ako biele, hej, dobre. Toto červené, napríklad to zelené. A farba rovnaká. Ježiš, toto mi zasa pripomína čo? Ty kokso, normálne spomienky. Vône a hudba vo vás vyvolajú vždy spomienky. Neviem to... Mám to v hlave, vieš, ako teraz, keď som to uvoňal, tak normálne ten chlapík tam vybehol do toho môjho mozgu, tam obrovské množstvo šuflíkov to tam pootváral. Čo tam napísal vlastne, to tam sú tie dokumenty, čo tam napísal normálne, teraz to našiel ten dokument a nevie to po sebe prečítať. A preto vie, že čo tam asi je, ale nevie mi to prezradiť. Aj tak chuť mi to, no ale ten modrý bol lepší ako toto. Neviem, čo mi to pripomína tú chuť, ale viem, že niečo takto chutí. No tak väčšinou tie príchute sú skoro rovnaké všade, keď to dáte do žuvačky, tak prvú vydáte žuvačku s tou chuťou, tak to bude... No tento není nejako extra. To hovorím, ten modrý bol lepší ako ten. To tie energetiaké sú lepšie. Dobre, tento máme Sour Mango Kiwi. Mango Kiwi. Tento energetiáčik. Spravíme si chuť. Tak. Je to také žuté, tak keby tam niekto nachcal. Ale cíti tam mango. Pekne žetiskuje na buket. Je trošku nakyselkavý. No ale veľmi dobrý. To kiwi tam ani moc necítim. Skôr to mango. Dobre, poďme. Tu fakt tie energie také sú lepšie. Toto mi pripomína, keď vyťahnem prádlo z pračky vyvážované. Nie to vyváž náhodou tento Prime. Fakt, tento červený ty kokso. Ja keď necháte prádlo ako vyvážované a trošku dlhšie ho necháte v tej pračke zavreté, nie až moc, také hodinku dve na to zabudnete a potom to už nevonia tak, ako keď to čerstvo vyťahnete.
čo sú za chcanky. Ako tento červený, ani nedopijem. No aj ty vyplažuješ žadíček, že Pierko? Kebyže ho teraz vidíte. Ale prídem k nemu s kamerou, tak ten ksicht zmizne, viete, ako. To by som musel teraz mať telefón a rýchlo ho cvaknúť. On nemá pri sebe, no. Takto, však viete, ako Piero vyzerá takto. Má povystrčený jazyček vpredu. Tak ako keď niekomu takto povyplazíte. Tak, poďme, počkaj, toto som neprečítal, čo to je. Soul Cherry Lady. Červený. A dúfam, že to bude... Je to fakt energeticky veľmi dobré. Tento, čo chutí jak mojito, tak ten je fakt dobrý. A čerešňové, ja milujem tie čerešne zavarené, ale aj tie domáce, tie srdcovky, keď zavaríte, ty kokso, to je... Tú vodu by som chlastal. No... Voňa to dobre. Je trošku... Presne. Ináč trošku je trochu je nakyselkavý. Nemám žiadnu mentálnu poruchu, to robí tá kyslosť. Aj keď kyslé mám rád, tak niekedy mi skrúti ksicht. Možno to je lepšie vtedy. No. Dobre. Skúsime ten zelený. Toto presne vonia jak ten prípravok, čo používam na záchod. Presne. Viete, ako čo máte tie prípravky na záchod, čo tu tam obstriekate, presne to tak vonia. Ale menej, ty kokso. Už len to boli chcanky, to červené, ty kokso. Ako to, hovorím, to modré, to šlo. Ale... Dobre, počkaj, to zelené lemon, to normálne mám teraz chuti zochutnúť, ako chutí ten prípravok na hajzel. Ale to okolo limetky sa len myhlo, keď to prevážali. Toto ak je limetka, ja som pápež. Ale nesmrteľný pápež. Tak nejdem byť to, fakt vonia to jak prípravok na záchod a mám taký pocit, nejdem to zisťovať, ale ja myslím, že to aj tak chutí. To si radšej, ale je mochitko. Hovorím, ten modrý šiel, tento nie je zlý, dobre, kebyže to mám hodné, počkaj, toto je do limete, toto je čo vlastne, ten červený, Tropical Punch, no tak dúfam, že sa nikdy do tých tropov, kde takýto punč dávajú, nedostanem. Ice Pop. No. To sa tiež, ako hovorím, tento, kebyže to mám hodnotiť od 1 do 10, že 10 je najlepšie, tak toto by som dal 2. A toto by som dal 4. A to je Blue Raspberry, ako... No, čierne maliny, no, to je ako čierna malina. Tak pri mochitku energetiakom nemôžem týmto. Fakt dobrá značka, ty kokso. 28 Black sa to volá. Myslím, že euro 50, tak ako presne ako Red Bull to stojí.
No, nemôžem tomu... No, hovorím. Môže byť. Nechajme to tak, bez slov. Toto chcánky a toto pripravovať na záchod. Tieto dva sa môžu normálne, tie by som... Tie aj skončia v záchode. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo, táto ochutnávka. Napíšte do komentárov, ako vám chutí Hento Prime, ak ste ho ochutnali. Po prípade, koľko stojí u vás, alebo tak. No a my sa vidíme pri ďalšom videu, alebo pri ďalšom livestreame. Dobre, čaute, tubácia, ďakujem vám.